Takže čaute, ahojte, máme tu nové videjko. Ideme dneska baliť tieto pavúky. Hej, tu sú 3, tu je jeden, tu je ten Chilobrachys, to je ten modrý rýchly jedovatý, to bude zaujímavé. Tuto máme tú krásnu samičku, čo nám v minulom videu skočila. Hej, čo mi skočila z ruky a chcela odísť dopreč, tade. A tu máme vlasy od Cyanosazimai, hej. To je Cyanosazimai, to je taký krásny modrý pavúk, ale tieto ešte modré nie sú. Takže rovno môžeme ísť na to. Tu máme náš prvý kus tej sazimajky, hej. Není nejak extrémne veľká. Malý drobec. Rozmýšľam, že to asi spravím takto. Si otvorím box, tu takto dám tu. Tu poď, takto parádne. Dobre, hej. Ako také neriadená strela, no preboha. Hej, tieto druhy sú také trošku viacej, trošku takéto ako vidno, hej, také zbrklé. Tuto si nachystáme, hej, tak klik, takto. Takto si nachystáme krabičku, je to iba kuchynská tá utierka, tie sú väčšie, dá sa použiť na to aj záchodový papier, ale tam sú menšie kocky. Takže takto si to iba vyplním, aby tu bolo takéto miesto. Tu opatrne samozrejme dáme takto pavúka. Šup. Paráda, aby neušla takto. Hej. Takto vyzerá zabalené. Samozrejme, nebude to takto úplne. Kde si? OK, dobre. No, bože, som skoro zinfarktoval. Hej, na vrch sa ešte dá takto jedna kocka. Hej, tu takto zložím. Takto zložím. Dajme takto na vrch, alebo ešte ju zložím. A ešte ju zložím. Hej, takto. Opatrne pritlačím, tak aby som nepritlačil pavúka. Hej. Opatrne. A zase, aby tam nemal veľa miesta, lebo keďže s balíkmi sa nie za každým zachádza tak, ako by sa malo. Hej. Tak aby sa tam neohádzal o tie steny. Tuto má dierky samozrejme, na každom tomto končeku je dierka, alebo aj nie. Tak nie, dobre. Zoberieme, toto je tento vrch, na ktorý mal dať. Tu sú dierky takto, pardon. Tu sú dierky, hej, trošku ju ešte zapaskujem, hej, ešte kúsok takto. Zapaskujem takto, lebo zvyknú vymýšľať a potom sa môžu stať veľmi zle nedobré veci. Fuj. Ako napríklad, že pavúk, a už sa mi to aj mne stalo, pavúk vyšiel tuto, hej, takto, a tu sa snažil dostať vonku, cez toto, ale bohužiaľ sa zacvikol a neprežil to. Takže jednu sazimajku máme zabalenú, zopakujem to ešte 3 krát, teda 2. Hej, táto sa nám aj zvekla, toto není pavúk, hej, ten zlek, takýto úžasný, parádny, ten si odložíme a ideme nájsť pavúka. Takže pavúk je nájdený, hej, táto je kúsok väčšia, pavúk je nájdený tuto, hej, tuto, takže ideme si ju dať do tejto druhej krabičky, aby sme ju vedeli vlastne tam dať. Neviem, či to vidno. Hop. Takže trošku to nevydalo. Nemusela by skočiť. Šup. Hej. Parádka. Ináč neviem, na čo ich presúvam do tej krabičky, keďže
si môžem nachystať rovno tú krabičku. Ale ju tam dám. Dobre, takže hej, tuto máme takto. Dáme si tam vreckovky. Nie vreckovku teda, ja tam dávam túto utierku. Hej, takto si to dáme. Takto, nech je tam nejaká tá dierka, hej. Potom to navlhčíme. Nie veľmi. Hej, ja som si zabudol rozprašovač, takže to musím spraviť takto. Trošku ešte to takto navlhčiť. Iba kúsok, hej, lebo potom pavúk sa môže v podstate utopiť v tom. To nechceme. Hej. Takto ešte si nachystám vrch. Vrch máme nachystaný, hej. Zložím. Ako to bolo, ešte zložím a takto zložím. Takto. Aby to odpovedalo takto tomuto veľkosti tohto vrchu. Zoberieme pavúčika. Pavúčika tam dáme. Parádne. Toto sa mi rozložilo zatiaľ. Opatrne pritlačíme, hej. Tak, aby sa tam vedel hýbať, ale aby sa nehýbal viac ako by mal. Hej, tu dáme takto. Zavrieme. A ďalší pavúk hotový. Túto sazimajku ešte zabalím rýchlo tretiu, hej, tu sa potom ozvem. Takto, tuto. Takže ďalšia sazimajka zabalená. Hej, tieto 3 sazimajky idú do Čiech. Toto tiež pôjde do Čiech, ale tu asi neviem, či budem baliť, lebo sa mi neozýva. Hej, takže si rovno zabalíme túto Natanicharum. No, to otvárať ešte radšej nebudem. Hej, nachystám si box, potom sa ozvem. Hej, kelimok nachystaný, tu je pekne dierka. Tu máme pekne vrch, hej, pekne navlhčené, aby sa pavúk nevysušil, hej, keby mal smet. A ideme ho rovno nejakým spôsobom vybrať. No. Takže to spravím asi tak, že mu toto tu rozoberiem. A rovno ho takto naženiem. Počkať, ja vám to priblížim. Trošku bližšie. Hej, tam je ten pavúk. Hej, nevidím to úplne do farasa. Dobre, môže byť. Ešte to prekvapilo ľahšie, ako som čakal. Som očakával, tu si nastavím ešte svetlo takto. Nevidno tam úplne tie farby. Takto. Tak teraz to je krásne vidno. Hej. Tie nádherné modré farby. Ešte tam dám takto ten vrch. Hej, takto. Dám, aby neušiel z bokov, aby sa tam nedostal, trošku popritlačam boky, keďže sú mokré, tak sa to v podstate ako keby prilepí. Zavrem, zalepím, zabalené, zalepené všetko. Hej, tuto máme, toto ide do Čiech a toto ide na výmenu. Hej, toto je ten Chilobrachys, Natanicharum, po starom, to Natanicharum, po novom je to Electric Species Blue. Tuto sú tie sazimajky, tieto sazimajky idú do Čiech, toto ide teda na tú výmenu za Gramostolu Pulchripes, ktorú ešte nemám. Teda mám, ale nie v takej veľkosti. Takže z toho ešte bude videjko, keď mi príde. Zajtra, hej, balia sa takto, pretože idú logicky poštou, teda paketov. Zajtra ich posielam ráno, aby prišli čo najskôr.
ešte tam dám vlastne krabicu, to ukážem, výstuž. Toto je tá výstuž, hej, tak to pôjde tuto papier, že výstuž. Tu dám nabok heatpack, hej, to je sáčok, ktorý hreje, aby nemali zimu, lebo môžu to neprežiť, čo nechcem, takže tam dáme ten heatpack, tak to nastakujú, nastakujú sa takto krabičky, tieto 3. A okolo sa ešte dá papier. Nebudem to robiť teraz, lebo idú sa posielať až zajtra ráno, takže to si zajtra ráno spravím všetko. Hej, takže toto je tá výstuž, tu takto dám papier, hej, tu dám takto na seba tie kelímky, tieto 3, tieto dám takto na seba, hej, okolo samozrejme ešte dám papier, aby sa tam nehrkali, ale to budem robiť až ráno, lebo ich budem posielať zajtra. A tu dám ešte na bok sáčok a ten hreje iba 48 hodín. A 48 hodín by mali ísť do tých Čiech, teda. A potrebujem, aby čo najviac hriali v tom sáčku a nie u mňa doma, hej, lebo potom to nemusí dopadnúť dobre. A zabalím to všetko ráno. Áno, hej. Tuto mám už nalepené, hej. Tuto mám miesto na tej nálepke, tu napíšem ten kód, lebo tú nálepku som tam samozrejme nalepil ja, takže ja tam napíšem kód, aby nebolo, že no, tak sme si mysleli, že to nebolo tam myslené na túto, ale na tú predtým, čo som dostal v tom balík, takže to napíšem tu a bude to všetko v porádku.